A na záver poprosím o príhovor predsedu strany Nezávislosť a jednota, pána inžiniera Viktora Bereša. Dámy a páni, som veľmi rád, že dneska sa opäť vidíme. Naozaj dátum 21. august 1968 sa vril nielen do srdc nás všetkých, ale urobil veľmi hlbokú brázdu. Pretože, ako už moji predrečníci povedali, skutočne 37 ľudí zomrelo následkom okupácie a bohužiaľ veľmi veľa ľudí, samozrejme nehovoríme o rôznych morálnych, finančných a tak ďalej škodách, ale hlavne morálnych škodách, ktoré spôsobila okupácia. Chcel by som na tomto mieste, dámy a páni, hovoriť aj o Alexandrovi Dubčekovi, na ktorého by sme rozhodne nemali zabudnúť. Prečo vlastne došlo k tej okupácii? Čo sa vlastne stalo? Predovšetkým si spomeňme, že v 68., keď sa Dubček dostal na pozíciu prvého tajomníka UVKŠČ, tak začal robiť poriadky. Dubček si povedal, začnem konať. Začal podporovať cirkev. Samozrejme pre komunistov to bolo nepriateľné. Ako si môže dovoliť pán Dubček podporovať cirkev? Samozrejme, Dubček išiel ďalej. Takisto chcel zrušiť cenzúru tlače, ktorá bola typická pre komunizmus, čo bolo samozrejme takisto nepriateľné pre komunistické zriadenie. Išiel ale ešte aj ďalej, pretože chcel rehabilitovať obete normalizácie z 50. rokov, to znamená, že lutoval tých ľudí a chcel urobiť konečne poriadky, aby naozaj títo ľudia boli definitívne rehabilitovaní, aby sa vrátili späť do spoločnosti, čo bolo samozrejme trňom alebo teda veľkým problémom v očiach komunistov. Ale išiel ešte dokonca ďalej, pretože chcel slobodu voľného pohybu, slobodu cestovania, čo bolo v tomto čase naozaj teda úplne nepriateľné. To znamená, že Dubček mal naozaj pokrokové myslenie, ale teraz by som chcel povedať to najpodstatnejšie, čo teraz v súčasnosti treba pripomenúť, bol to aj v prvom rade vlastenec. Málo ľudí samozrejme vie, že on chce aj zrovnoprávniť Slovensko s Českou republikou počas 68., čo samozrejme narazilo na veľký problém českých komunistov. To znamená, že ja tvrdím, že naozaj bol to dokonca vlastenec, na čo treba byť veľmi hrdý, keď si spomenieme práve na meno Alexandra Dubčeka. A v neposlednom rade chcel podporovať aj rôzne nekomunistické spolky, ktoré samozrejme neboli povolené v časoch do 68. Výsledkom toho celého bolo, že vznikla tam akási opozícia, ako býva zvykom v každom období. To znamená, že boli tam Vasil Bilák, Alois Zindra, ktorí samozrejme už sa pripravovali na určitú opozíciu voči Dubčekovi, lebo vedeli, že kam to všetko smeruje, a výsledkom bola naozaj ako noc z 20. na 21. augusta, keď tu vpadli naozaj vojska Varšavskej zmluvy, kde sa naozaj valili rôzne tanky zo štyroch strán, z Polska, z Maďarska, z NDR a dokonca aj z Ukrajiny. To znamená, že viac zdesení dokonca, čo je paradox, boli práve Vasil Bilák a Alois Zindra, ktorý vraj údajne skolaboval po tom, čo sa všetko dialo. Čiže tí, ktorí naozaj spôsobili, ktorí dokonca napísali pozývací list, spôsobili túto katastrofu, tak tí naozaj neprejavili občiansku statočnosť. Oni mali bojovať, mali sa postaviť práve tomu komunistickému zriadeniu a tým tankom. Miesto toho tanky boli ticho, tanky ostali vo svojich kasárniach a v podstate servilným spôsobom sa na to iba všetci pozerali. Je to naozaj veľmi veľká hanba aj voči komunistom, ktorí naozaj mali obhajovať národné záujmy, to, čo naozaj nielen Slováci, ale aj Česi naozaj chceli. A preto hovorím na tomto mieste, že morálnym víťazom v 68. bol Alexander Dubček. Veľmi jednoznačne hovoríme o tom, že áno, z hľadiska vojenského bola to prehra. Áno, proste pre Sovietsky zväz to znamenalo úspešnú vojenskú akciu, ale z hľadiska politického to bolo totálne politické fiasko. A spomeňme si, čo spravili komunisti. Takí boli naozaj nevraživí, že dokonca poslali Dubčeka do domáceho väzenia, bol exportovaný do Užhorodu na 2 dni a čakali, že čo s ním bude. Avšak zistili komunisti dokonca v Moskve, že Dubček požíva naozaj veľmi veľké sympatie národa. Takže ho museli rýchlo previesť do Moskvy, kde naozaj dokonca ho postavili, respektíve posadili za rokovací stôl, lebo videli v Moskve, že naozaj nemožno urobiť žiadnu dohodu bez Alexandra Dubčeka. To znamená, že morálnym víťazom tohto obdobia sa stáva práve Alexander Dubček. Samozrejme,
dámy a páni, treba si aj uvedomiť naozaj, aké následky to všetko vyvolalo. Tak ako už bolo povedané, množstvo emigrácie. Odišlo do roka a do dňa 100 tisíc ľudí do 69. a do 89. ďalších 140 tisíc ľudí. A bohužiaľ, musím tu konštatovať, že cítime, že chýbajú nám tí ľudia, chýbajú nám kapacity, určitý potenciál, pretože zhodneme sa na tom, že množstvo šikovných ľudí odišlo do emigrácie, lebo chcelo niečo s tým životom spraviť, ale bohužiaľ boli umlčaní alebo doslova donútení, aby odišli z Československa. Musím na tomto mieste, dámy a páni, takisto povedať, že vidím tu určité dve také paralely, keď si porovnám obdobie 68 a rok 2017. Sme 49 rokov po týchto udalostiach a nevidím naozaj veľké odlišnosti, pretože na jednej strane v 68. sme čelili vojskám, áno, veľmi vojensky, veľmi nepríjemne nás atakoval Moskva, Sovietský zväz. To znamená, že bol tu určitý vojenský nátlak. Ale je to odlišné v súčasnosti? Áno, nemáme tu už tanky, nemáme tu už vojenský nátlak, ale sme v Európskej únii a vojenský nátlak bol vystriedaný politickým nátlakom a musím byť veľmi konkrétny, keď dneska napríklad Brusel nám povie, že zastavíme vám eurofondy, ak budete príjmať utečencov. Ak toto není nátlak, samozrejme robia to sofistikovaným spôsobom, ale tak ako niekedy práve Moskva bola istým spôsobom symbolom tohto nátlaku, dneska je to Brusel. To znamená, že z tohto pohľadu vidím tu naozaj určitú paralelu, aby sme sa postavili tomuto tlaku a musím veľmi otvorene povedať, že musíme si vydobiť určité pozície. Tak ako Dubček chcel takisto si vydobiť určité veci. On nechcel odísť z tohto spolku sovietských krajín. On chcel len demokraciu, alebo by som povedal takto komunizmus s ľudskou tvárou. Toto chcel dosiahnuť a opäť vidím druhú paralelu, pretože aj Slovensko je dneska v situácii, že áno, chceme byť v Európskej únii, ale samozrejme, že musíme aj urobiť určité prostredníctvom ktorých by sme sa lepšie cítili v Európskej únii. To znamená, že chceme dosiahnuť potravinovú sebestačnosť, mali by sme sa snažiť o energetickú sebestačnosť. Všetko sme si rozpredali, privatizáciou sme prišli o naše fabriky, to znamená, že mali by sme bojovať tak, ako Dubček bojoval, že chcel to zmeniť, ale nechcel odísť z toho spolku komunistických krajín, takisto aj my by sme sa mali snažiť zlepšovať podmienky v rámci Európskej únie. Ďalšia vec, dámy a páni, ktorá ma napadá, je tá, že naozaj tie následky, ktoré nastali, boli naozaj nepríjemné. Nie sú to len tí ľudia, ktorí museli emigrovať po roku 68, ale samozrejme sú to aj rôzne hospodárske následky. Naozaj boli sme v 66. veľmi vyspelá krajina, naozaj porovnateľný s Rakúšanmi, to naozaj znamená, že mali sme obrovský potenciál. Ten potenciál stále sa nachádza v našom národe, len ho treba samozrejme prebudiť. Musíme si samozrejme aj spomenúť na veľmi dramatické okolnosti, ktoré nasledovali po 68. O pol roka, začiatkom januára, teda 69. sa upálil Jan Palach. Ani na to by sme nemali zabudnúť, že obetoval svoj vlastný život Jan Palach v Prahe, čo bolo mementom pre komunistické zriadenie. Ale poďme ďalej. Je tam napríklad Charta 77, ktorá bola podpísaná a boli to naozaj veľmi statoční ľudia, ktorí sa samozrejme tie snažili poukázať na rôzne porušovania ľudských práv. To znamená, že boli to naozaj mená, ako napríklad Václav Havel alebo Marta Kubišová, ktorá bola úplne odstavená z hľadiska spievania. Bol tam Dominik Tatárka, ďalší signatár Charty 77, významný prozaik a básnik. Ale boli tam aj ďalšie mená, napríklad, čo je možno paradoxné, ale treba to naozaj z podstav povedať, aj Mikloš Duraj, ktorý bol signatárom Charty 77, alebo Miroslav Kusy, ale musíme spomenúť aj Vladimíra Pavlika, ktorý bol takisto, je to Slovák, žijúci v Poľskej Bystrici, mimochodom sympatizant strany NAJ. To znamená, že máme tu na signatárov, ktorí skutočne sa postavili tomuto režimu a naozaj museli aj obetovať veľmi veľa zo svojich životov a nemôžeme zabudnúť ani na 300 tisíc ľudí, ktorí nielen emigrovali, ktorí ostali v Československu, ale nenávratne prišli o svoje pracovné pozície. Nemohli ďalej vykonávať svoje povolania. Rôzni inžinieri, doktori museli robiť robotníkov, museli proste robiť niečo, čo ich nebavilo, alebo inak si teda v živote predstavovali. Čiže to sú tie morálne škody, ktoré nám nastali a s tým samozrejme súvisia aj finančné a tak ďalej.
Chcel by som, dámy a páni, povedať, že keď sa vrátime teda do obdobia 89., keď vrcholila samozrejme tá protestná vlna a prišlo k nežnej revolúcii, tak nedá mi, aby som aj nedefinoval také dva hlavné problémy alebo chyby, ktoré sa uskutočnili v 89. V prvom rade som presvedčený, že nikdy nemalo dôjsť k privatizácii strategických podnikov. Toto bola zásadná chyba. Mali sme tu štátne podniky, ktoré naozaj fungovali, ako fungovali, ale štát to mal urobiť určité reformy, mal urobiť opatrenia, však mali sme tu dosť, aj máme šikovných ľudí a jednoducho nebolo vôbec potrebné predávať tieto štátne podniky. Dneska ich máme v rukách Nemcov, Angličanov, Rakúšanov a tak ďalej a sme v podstate otrokmi a sluhmi vo vlastnom kráľovstve. Tak do takej fázy sme sa dostali. Toto považujem za absolútnu veľkú chybu a s tým súvisí samozrejme vygenerovanie oligarchie a finančných skupín. Však práve to boli tí pohlavári, ktorí už boli pripravení komunisti na rôzne privatizácie. Z toho vzýšli finančné skupiny ako Penta, GNT, ktorí si dneska robia s nami, čo chceme. Dokonca šafária s našimi odvodmi, s našimi daňami. Čiže vygenerovali sa v podstate tieto finančné skupiny. Samozrejme ďalší oligarchovi ako Široký, Pór, ktorí by nikdy nič neznamenali v tomto štáte, len jednoducho boli, ako sa hovorí, pri korite a jednoducho dneska si oni s nami robia, čo chcú. To znamená, že my musíme stupnúť na otlaky týmto oligarchom a budeme do poslednej kvapky krvi bojovať proti týmto skupinám, pretože nie je možné, že niekto si len tak privlastní štátny majetok, nazvime to privatizácia, v podstate len preliali štátny kapitál do súkromného kapitálu a tvária sa ako všemožný podnikatelia. No to teda nie, takto to nebude fungovať. Ten majetok sa musí vrátiť späť štátu, musí sa vrátiť späť ľuďom našej republiky. To znamená, že nebudeme súhlasiť s tým, že na všetko sa zabudlo, príde ďalšia generácia. Čo si myslíte, kde sú dneska títo oligarchovia? Že sú niekde v Poprade alebo v Bratislave? Nie. Oni sú v Monaku, oni sú na Floridách, vo svojich vilkách, hej. Či tam sú dneska, tak si užívajú za naše podstate, alebo teda za výsledky práce našich predkov. Čiže s týmto my sa nemôžeme uspokojiť. To nie je nejaká pomsta, ale to je vyvodenie normálnej spravodlivosti, ľudskej spravodlivosti, ktorú chceme dosiahnuť a budeme za ňu bojovať. Chcel by som súčasne, dámy a páni, aj pripomenúť, ako dopadlo poľnohospodárstvo. Poľnohospodárstvo padlo v 89. a ktorá vláda, bez ohľadu teda, aby som niečo prifarboval, tak jednoducho ani jedna vláda, tvrdím, od Mečiara, ani Dzurindu až po Fica, nenapravila škody v poľnohospodárstve. Kto vybudoval štátne farmy na novo? Však mali na to možnosti. Aj Mečiar, aj Dzurinda, aj Fico. Jednoducho, komu by sa samozrejme chcelo dotovať poľnohospodárstvo? Bolo jednoduchšie samozrejme rozpredať krajinu, vyčerpávať alebo teda tunelovať štátne podniky. Samozrejme, že toto bolo jednoduchšie ako investovať a dotovať poľnohospodárstvo, lebo samozrejme, že my si to uvedomujeme, že budeme musieť dotovať poľnohospodárstvo a chceme, aby fungovalo. Jednoducho bez toho to nepôjde. A to je vlastne aj odpoveď na tú otázku, že prečo do toho nešli. To znamená, že pre mňa je veľmi podstatné práve poľnohospodárstvo, pretože veľmi dobre si uvedomujem, že do 89. sme tu mali tzv. Kovo roľníkov, ako sa tomu hovorilo, to znamená, že cez deň pracovali, večer mali gazdostva. Koľko ľudí dneska na dedinách chová dobytok, alebo ošípané, alebo neviem, aké iné zvieratá domáce. To znamená, že normálne bežné veci, ktoré sú ešte stále bežné v Nemecku, v Rakúsku, u nás vymizli, tvárime sa ako kapitalistická krajina, ale sme chudobní ako kostolné myši, že toto je svätá pravda. To znamená, že základné veci ani v poľnohospodárstve nefungujú, na toto by sme sa mali v budúcnosti zamerať. Vieme, kde sú problémy, vieme, čo máme robiť, ale jednoducho treba si to naozaj pripomínať. A chcel by som súčasne, dámy a páni, povedať, že samozrejme som veľmi rád, že na tomto mieste dnes môžeme si pripomenúť aj odkaz Alexandra Dubčeka, ktorý chcel takisto krajinu s ľudskou tvárou, lepšou tvárou. Takisto aj my si to prajeme, aby sme tu mali konečne právny štát, ktorý bude fungovať tak, ako má. Takže dovolte mi sa poďakovať za vašu pozornosť a samozrejme ďakujem aj pánovi Františkovi Bednárovi, ktorý to veľmi pekne dneska pripravil a pevne verím, že bude rovnako úspešný, tak ako dnešná akcia, že bude úspešný aj ako kandidát na župana za stranu NAJ. Ďakujem pekne za pozornosť.